Ahojte! Vítajte pri novom videu a keďže sa blíži Halloween, tak z tejto osôbky urobíme nejaké monštrum. Oh. Dobre, takže je október a je Halloween, aj keď si myslím, že halloweenské party sú asi kvôli korone. Korone, hej, úplne, že nič, už. Že maximálne, keď si urobíte doma nejakú mini halloweenskú party, takže si robíme aj nejaké takéto líčenie. Nie ja, urobím to líčenie na nej, ktoré viete teoreticky zvládnuť aj vy doma, čiže len latex, žiadna krv, stačí k tomu naozaj iba make-up. Naozaj make-up. Naozaj len make-up. Mm-hmm. Takže nič také jednoduchšie a dúfam, že to zvládnem, lebo mám nejakú predstavu, ale neviem, či tá predstava bude aj tak vyzerať. Bude na mojej tvári, hej. Takže takto. A čo budem robiť? Viem to ja, vy to neviete a nevie to ani ona. Možno počas toho, ako to budem robiť, tak zistíte. Vy ty možno zistíš podľa tých farieb a čo ti budem kresliť na tvár. Mm-hmm. Ale konečný výsledok uvidíš, až keď to bude hotové. Zrkadlo zblízka. Takže poďme na to, lebo to bude asi dlhšie. Som si už povyberala včera všetky paletky, kde sú farby, ktoré budem dnes potrebovať. Takže naozaj mám tu len paletky. Mám tu aj nejakú takúto paletku od Kryolanu, čo je priamo na špeciálne efekty. Aj túto, ale neviem, či ich vôbec použijem. Takže zatiaľ sme stále v tej rovine obyčajného make-upu. A predtým, než sme začali, tak ty si dal na tvár ešte primer. Taký základ a mám tu takúto svetlú ceruzku na oči, s ktorou si budem kresliť zatiaľ náčrt. Môžete použiť aj čiernu, ale ja použijem takúto svetlú, aby to potom sa dalo ľahko prekryť tými farbami. Si nakreslím, že od kde bude tá hranica. Špeciálny efekt, to bude akože normálne. Uh-huh. Tak mi to príde, používam Natašu Denonu a používam také oranžové farby. Zatiaľ to iba celé zafarbím a potom sa bude tieňovať a takéto veci. Ešte takto by som mohla chodiť do školy. Ale ozaj, jak Trump trošku, hej. Mm-hmm. Toto si používa Trumpom make-up artist. Určite. Potrebujem. Dobre, nevadí. Ono, ešte potom toto korigujeme. Teraz idem urobiť ústočka. Ale na to potrebujem čiernu ceruzku na oči. Dobre, či teraz máme zatiaľ ústa, áno. Potom ich stmavíme ešte očným tieňom a teraz ideme robiť oko. Taký trojuholníček. Krásne. Dobre, no a teraz zoberieme čierny tieň. Tu mám tento paletke Sleek, tento je perfektný. Asi sa mi zdá, že plačím, lebo si mi dala to čierne do oka. Ideme vytieňovať tie pukance, to by som mohla použiť aj neviem, či Petrínu paletku, aby to nebolo úplne čierne. No však to som hovorila. Že nie úplne čierne, ale že tak... Či ty nevieš, čo idem teraz robiť?
ty len seď. Fajn. Budeme kecať do roboty. Víš, taký tieň tam vytváram pri tých spuklinách. OK, zoberieme ešte čiernejšiu čiernu, lebo táto nie je čierna čierna. Zoberieme čiernejšiu čiernu. Čiernejšiu čiernu. Jeffrey, no myslím, že čiernejšiu čiernu. Dobre, pôjdeme s tou a potom ešte zoberiem tú oclík, lebo tá oclík je úplne čierna čierna. Koľko čiernych čiernych chceš? 50 odtieňov čierne je, vieš o tom? Čo? Nie. Sledujem. Ešte vezmem korektor. To mini štítec. A teraz nesmieš chýbať, hej? Dobre. Mám celá čierne ruky. A dokorigujem to, aby to bolo také, že akoby vyrezané z tej hlavy. A teraz ideme ti robiť tie pumpkňacké také, bolo tá pumpky tak predelená. Fajn. Čiže vezmem si takú oranžovú a budem tieňovať pri hlavne. Tak. Pri tomto by to bolo trošku akoby tmavšie popri. Teraz ti robíme make-up oka. Nemáže tu na niečo. S pumpkinom už neviem, už nič viac neviem urobiť. Čiže trošku obočie dáme. Ešte som nikomu v živote nelepila umelé riasy. Ty kokso. No, nedýcham ani ja. A ty už vôbec nebudeš dýchať. Dobre. A za to je oko, či ako? Tak ako, máš tak jemne potvorené. Počkaj, musím kliknúť. Ty iba ucítiš také. Ja môžem? To som pekne. Čiže riasy máme, obočie máme, máme už aj oko. Ešte trošku akože vykonturujem. A asi to bude hotové, lebo s tom pumpkin už neviem nič viac urobiť. Neviem už s ním nič viac urobiť. Nemám. Toto je jediné, čo mám doma. Au. Tak ale to, že sme použili iba obyčajný make-up, čo má človek asi doma väčšinou, čiže nič na špeciálne efekty, myslím, že celkom fajn. A že to robil amatér, čo nerobí pumpkiny každý deň. Ako no. Testovala som si to krajšie. Ako, v kamere to vyzerá krajšie ako naživo. Na to stále, nie? Naživo. Tak ale myslím, že tie také make-upy samozrejme na fotkách dajú lepšie. Hey, naživo to musíš vidno. Musíš to editovať, no, ináč na, to nedá. Obo naživo to človek vidí, že to je namaľované, že to nie je skutočné, že nie je skutočný pumpkin. Môžeš si rozpustiť vlasy? Bez teba pumpkin. Dalo by sa s ním viac pohrať, keby si vedela obsedieť. Ale myslím si, že celkom. Ešte keby som ti dala takú šošovku, že úplne celo čierno. Ojej, že celo čierno, to by vyzvalo dobre. To by bolo brutálne, že celo čierne oko. Celo čierne oko, hej. A ty nemáš čierno šošovku? Nemám, ale to sú také veľké, že? Hej, to sú úplne celé. Ale to bolí na hodou.
To vraj, to nemôže byť pohodlné. To nie je pohodlné, aj to boli, mám pocit. Hmm. Takže budeš mať... Zatvoríš jedno oko. No teraz. Tak dobre, to. Takže no toto je môj malý pumpkin. No. Takže takto, čiže keď chcete byť pumpkin, môžete to urobiť aj s obyčajným make-upom, len vám treba na to tak cirka dve hoďky. Minimálne. Hoďky. Pohrať sa, trpezlivosť. Trošku by si to mohla lepšie vyteňovať, ale to tak na ne obsedí už. Uvidíme, že sa vrti. Ale pozri, už dve hodiny to sedí. Ježiš, dve hodiny sedí, robím make-up. Oho. To je rekord. Však. Bolo by to krajšie, keby si obsedila. Dobre, takže kľudne nám napíšte vy, že aký halloweenský make-up ste si urobili, či len tak doma, či oslavujete halloweena. Aspoň také nejaké mini party, alebo či to neriešite, lebo... To je americký sviatok. No hej, hej, ale už aj tu u nás trošku také, že robia sa také party halloweenské, ale teraz je korona, čiže maximálne 6 ľudí. Maximálne 6 ľudí. Party o 6 ľuďoch, to si môžete urobiť halloweensku a tak. Čo hovoríš ty? To páči. Páči sa mi to, hej, vyzerá to cool. Teda to cool. Nie, rozmýšľala som nad lepkou alebo pumpkin a hovorím, pumpkin. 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 Na budúce môže byť lepka. Na budúce. Alebo keby sme sa hrali s latexom a tým vecem, to bolo ešte dlhšie. Bolo ešte dlhšie. Teraz som sa hrala s latexom nejakých 5 hodín a potom som povedala, ja to už nerobím, ja to už nebudem robiť. To nestojí za to. Takže... Na budúce budeme robiť s latexom. Jasne, hej, a normálne zosýbajem pri tebe. Vieš, že nie latex, ale len krv. Krv? Hey. Tak nejaký úpir, alebo také niečo. Easy, easy. Ja chcem krv. Dobre. Takže ďakujem, dobre, že ste s nami boli. Kľudne nám napíšte do komentárov, ako vnímate Halloween. A my sa na vás tešíme, teda ja na budúce. A ty tiež prídeš, ale niekedy. Ano. Ani ja. Ahojte. Ahojte.